Dobrý deň, dámy a pánové. Dneska vás vítam zase u ďalšieho videa aj s môjim bratom. Čaute. A dneska sme si pripravili naše produkty, kyslé produkty. Je to tento Toxic Waste. Máme tu na 4 druhy, pretože rovno sme kúpili všetky 4. Toto je najslabší a toto je najsilnejší. A dneska ich spoločne budeme ochutnávať. Takže môžeme začať od najslabšieho. Koľko budeme robiť, že ako za jeden, vieš? Toto je. Začneme týmto. OK, takže začíname. Už to máme trošku otvorené. Tak, výber B, rovno. A ideme to skúsiť, ale... Takže môžeme to dať tu na, aby ste si to mohli pozrieť. A ešte takto vyzerajú tie bombóny, no ako prvý. Krabičku. Také obaly. Takto to vyzerá vnútri. Hej. Kubo sadni. A dneska tu máme svojich spomocníkov Among Usov. Takže... Sushi baka. A ja ho nejde povedať. No okej, takže môžeme začať. Otvoríme to. To položím za seba. Počkaj, naraz pôjdeme, okej? Ja vám ukážem ten cukrík. Vyzerá to tak trošku, no. Divné. No takže môžeme začať. Ešte počkaj na mňa. No ti to tvoť. Kamo, otvoríš mi to? Lebo ja som taký neschopný, že... To teda, si to až teraz zistil? Asi hej. Čo mám? Teda, díky. Ľudia, keď si tu chcete ešte raz pozrieť, no. Tak to tiež vyzerá. Tak môžeme začať. Jaký fialový cukrík? Naraz, hej? Áno. 3, 2, 1. Jo. To sa nedá jesť. Fuj. A to asi nesúťam, kamu. Ja mám úplne plachený násypkom. Už viem, prečo predtým som bol tak v pohode. A teda mne ten cukrík spadol a sa trošku zlomil kam. Zase. Ja som si trošku oddychnul. Pak chceš ukonzovať ešte tie ďalšie? Boj sa. Toto je ten druhý, hej. Toto je... Nie. Aha, toto je druhý. Hej. Okej. Tak som to mal zlodôvodnené. Už to je šlipe, ne? Ne, už ne. Na konci... Na začiatku to je také, že... Veď viete, na strede už to je... A na konci už to je také, že... Cukrík, máme cukrík už. A poď, rozpoč to. Jak to vyzerá druhý obal, vyzerá to inak. Je to toxic, ale... No, ja už mám otvorené. Cukrík vyzerá takisto. Takisto, úplne. Fialový tiež. Mne sa potom dá ako... Mne sa úplne, ja to ukážem ľudia. Aby to vysvetli asi. Si zle, ale kam mne sa to tam úplne nalepilo niekde. Tak to by som vám veľmi nechcel, no. To dajte preč, to daj preč. Ty jo. Fuj! Nechcel by som byť tebou veľmi. Toto je. No nič. Na tú príchuť sa mi zdá, že... Neviem čo, no. Skúsime. Pomáhaču, čo? Počkaj. Už vám to dám sem. Takže 3, 2, 1. Ideme. Pomocníčku, slačíčku.
ten jazyk. Fuj! No tak to sa sa nedá nedá vyčkať, kamo. No ty vole. Čako. Ja som prečovaný. Ja úplne cítim, že mám dielo na jazyku. No tam si poviem, čo ja nejdem asi. Musíš to dať na tú stranu. Ja ho tam mám. To je pol komia. Komia už je pol. No ešte. Vole, sa si to rozhodol. Mne fakt ide na tlač. A pokračujeme? Už je romáha. Lebo je to z Ameriky, ale je to najkyslejší produkt na trhle. Trhe. Trhe. No. Na trhu. Kámo. Ťabočka, pomôž mi. Ťabočka sú sám gusto. Čo máš? No poď. Počkaj, dajme trošku. Hej. Ty si daj, hej no, trošku dáme ody. Počkaj. Ja im to ukážem tam. Hej, ja som im to ukázala ešte. Takéto žuté. Také. Taká žutá Kráska. Tak asi Počkaj, vieš čo ja som spravil? Čo? Ja keď som to ochutnala prvýkrát, bo my ešte keď sme neboli na videu, tak sme si To- to raz to- ochutnali, to to- fialové. To fialové to najhoršie. A mne to spadlo tedy na zem. A kúsok toho sa rozbil. A ja viem, prečo tebe to bolo také ťažké. No pretože- práve, ja som ti to hovoril. A ty si sa No keď hrala začíname? frajla. Začíname? Hej, ty si sa hrala frajla. Ja som nevedel, ale ja fakt som iba počítil, jak... Hej. No okej, 3, 2, 1. Ja si to... Ja to je som ti to citron. hovoril. A som ti to sme v hovoril. A ja A som ty v si, lidi, ja som kamo. ti to hovoril. Ja som ti to Ja som- hovoril. A ty si... Ty kokos. Ja to mám celý čas na tomto strane, hej. Ty kokos, to je zlé, ja som iba tu tam mám 3 sekundy a to je zlé. Ja som ti to hovoril. Ja som ti to hovoril. A ty si... Toho som. Ja to mám celý čas v tejto strane. Som prehrala tam. Obidva Ani ja sme nemôžem. prehrali. To sa aj dalo. Oko. Obidva sme prehrali, hej. Skúste si to sami, to sa nedá. Hej, fakt, ale... No počujeme... To sa nedá. Už to budeme. A toto už vlastne radšej nejde. Alebo skúsime aj toto. Skúsime aj toto, okej? A skúsime to. Ale ideme sa napiť vody, to je Hej, jedno. to môžeme vyhodiť, hej. Tak toto Ja vieme. to idem. Skús to Vidíš? Vidíš? A skús to mať v ústach. To ťa zabije. Fakt? To ťa zabije, ako... Okej. Idem ku tomu poháru. Jeba ja. Okej. 3, 2, 1. Ja už to mám v pohode, kam. Lebo ja som... Na konci to vo... Na konci to je fajné. Stoj to za to, kamo. Stoj to za to. Stojí to za to. Kamo, ja som sa včera dačo pošipol a teraz som si teraz sliny som si dal do toho. Do tej hlavy. Kamo, my sme to dali celé. Končíme? Tak dajte nejakú... Počkaj, nie, ešte ja jam. Ja som celý čas, keď tak tu, hej. Ja už to mal plná. Keď si to dal tu a pekne si Tak to teraz mi to príde, ako hovorí, že toto bolo najtrapnejšie, hej. Nie. Podľa mňa to bolo najtrapnejšie. To, čo si tu narobil, určite ne. OK, ale... Dobre, trošku som zošiel, ale... A trošku mi z toho ide. A ten žltý, toto nedáme. Ten žltý má... Ten žltý je najhorší, ale... Ten najpeknejší, vieš, ale...
Toto tu 3. Dobrý deň, dámy a pánové. Toto je... A dneska ich spoločne budeme ochutnávať. No ty vole. To je citrón. A som Briti. A ja som Briti, kamo. Ty kokos. Ja nechcem. No chleby, ja som ti to hovoril. Ty si úplná pizza, ty kokos. Na jazyk, ktorá pažuje. Už to máš zjedné? Pokúsaj to a hneď už to. To by to také zebulko spokojný. To máš? A ty si chcel to všetko o 2. No dobre, tak hej, ale som myslel, že to bude zase slabšie. No takže po dnešné video by to bolo všetko a ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber na náš kanál a choďte si pozrieť ďalšie videá. Čau. Čau, koniec.